Ahojte a vítajte pri podcaste Seď a breč. Sme Aneta a Přemek. Dvaja kamaráti a terapeuti, fanušikovia rastu, vzdelania a poznania. V tomto podcaste sa rozprávame o duševnom zdraví všetkých ľudí bez rozdielov. A hlavne mluvíme o sobě. Drazí naši posluchači, všechny vás zdravíme u tohoto premiérového úžasného dílu, který bude famózní. A to z toho důvodu, že tentokrát expertkou je moje drahá kolegyně Aneta Hrabadová. Velký potlesk. To sa človek vôbec necíti pod tlakom. To je taký pekný úvodný vibe do pohody. Ano. A vlastně nemáme ani moc co novýho sdílet, protože světe div se, natáčíme v relativně krátké pauze, kterou jsme měli od minulého dílu hypnózy, kde jsem byl zpovídaný já a dneska si prospovídáme Anet. A bude nás čekat téma rodičovství, výchovy, ale hlavně takové oblasti, s kterou já nemám totiž tak velkou zkušenost. Takže se vlastně těším, že se i něco dozvím, protože my si s Anet častokrát voláme a nejenom, že ona vede nějaké podpůrné kruhy pro rodiče, ale součástí její práce velmi často je i to, že s rodičemi spolupracuje a mě tam spoustu věcí bude zajímat. A jak se cítíš, Anet? Jak si na to připravená? Ja som si vopred hovorila, že musím povedať všetkým poslucháčom, že ja som 12 rokov robila v školstve a koniec júna je pre mňa také obdobie, kedy už proste nevládzem. A trošku som si hovorila, že dávaj si pozor, Aneta, dnes, aby si nehovorila veci úplne explicitne a bola trošku citlivá v tom jazyku, lebo to na sebe vnímam takto vždycky na konci júna. No, že sa trošku viem niekedy odbrziť, lebo už možno nevládzem. No a predsa dneska je koniec pracovného dňa, je večer. Takže tak, ale budeš to mať na svedomí alebo za úlohu ma strážiť. Hej, a já si myslím, že to vlastně možná bude i fajn, že to bude trošičku takové rizí, ne? Že možná je dobrý ten úvod a to zasazení do kontextu, že je prostě konec školního roku a tak jako můžou být frustrovaní rodiče prostě nebo unavení, tak stejně tak to dopadá asi i na učitele, stejně tak to dopadá na jakoukoliv pomáhající profesi, kde prostě ten daný odborník pracuje s dítětem, s rodičem, s tím rodinným systémem, který se prostě už těší na nějaký jako oddech. Nebo vlastně nevím, nebo vlastně možná naopak, ne? Asi možná, já nevím, jestli rodiče si přes léto odpočinou, možná vlastně je to pro ně ještě větší zátěž, ne? Ako organizačne podľa mňa je to určite veľká záťaž, ale určite si oddychnú od tých školských povinností, lebo dnes a od toho rozvážania na krúžky a od takýchto vecí. Ale no, ako každý to má inak, vieš, že keď počúvam keď sa pýtam teda mojich klientov, že čo budú robiť cez leto a niekto mi vysype proste zoznam aktivít, 3-týždenný tábor vo Francúzsku, potom akože presun niekde, potom zase a vlastne strašne veľa aktivít a je koniec leta. A potom nejaký iný klient mi povie, že on na žiaden tábor ani náhodou nejde, lebo to je mrhanie letom a že on chce proste mať konečne priestor, kedy nemusí splňať požiadavky ani nič podobné smerom k nejakému výkonu a že chce vlastne tak trošku hniť, ako my dvaja hnieme na dovolenke. Takže každý to má tak trochu inak a preto tie prázdniny vedia v rôznych rodinách vyzerať rôzne. Myslím, že to je dobrý téma, že toho se asi potom taky chytnu, že vlastně i to, co jsi říkala, některé rodiny, kde je fakt ta zátěž, nějaký určitý tlak na výkon v kontrastu nějakých rodin, které dávají třeba tu větší volnost. Ale možná, než se teda k tomu dostaneme, Anet, zkus trochu popsat vlastně tvoji práci. Co ty vlastně jako děláš, jo? Jakože kde u tebe v nějaké běžné tvojí praxi můžeme najít téma rodičovství, práce s rodičem, téma výchovy, něčeho takového?
No tak ja by som povedala, že všetky tieto témy sú obsiahnuté asi u každého jedného z mojich klientov, lebo ja mám teda primárne tínedžerov na spektre autizmu, primárne akože s tou skupinou, ktorá sa označovala ako Aspergerov syndrom, teda decka bez nejakého mentálneho alebo teda intelektového znevýhodnenia. A s rôznym typom problémov, ale aj iné decká, aj nejakých klientov z ADHD alebo celkovo úzkosťami, problémami tohto typu. No a pri tých tínedžeroch alebo deckách od 13 vyššie do tých 18, ale keď je tam akože nejaký vážnejší stav, tak aj staršie decká, ktoré žijú s rodičmi, tak to proste sa bez tej rodiny nedá. Musím povedať, že by som určite chcela robiť viac s rodinou, ako robím, ale nemám na to proste kapacitu. Ja mám potom jedno také moje špecifikum, ktoré ja roky vlastne vnímam, aj tým, že sama nie som rodičom, tak ja mám veľkú tendenciu byť na strane detí vždy. Alebo teda aj pri tých konzultáciách s rodičmi, aj pri podporných kruhoch, tak ako keby tak mám pocit, že chránim to postavenie alebo celkovo to dieťa v tom celom, keď sa rozprávame o tých príbehoch rôznych. Ale s rodičmi, s témami výchovy prichádzam do kontaktu pravidelne v rámci tých vstupných konzultácií, keď ku mne chcú dať dieťa do tej pravidelnej podpory, kde ja sa proste pýtam na tú zakázku toho rodiča, lebo aj to je dôležité na skvalitnenie toho života dieťaťa, ale aj vyjasňujem, že potom tá zakázka toho dieťaťa je pre mňa na prvom mieste. Ale myslím určite na to, aké sú potreby tej rodiny, tých rodičov. Niekedy si fakt prídem jak taký nejaký zmierovač, alebo ako sa to volá, keď chceš vyriešiť spory mimo súdne. Že si nejaký ako mediátor. Áno. Áno, taký vzťahový. Tak to si tiež tak niekedy ako keby uvedomujem. Lebo strašne veľa vecí, akože aj rodičia povedia mne. A ja som v rámci supervízie mala také odporúčanie, že môj supervízor vždy hovoril, že on teda žiadal rodičov, aby mu nehovorili nič, čo nechcú, aby vedelo ich dieťa. Hej? Že buď nejaký ich názor, alebo nejaké hodnotenie, alebo celkovo nejakú situáciu. A ja musím povedať, že pre mňa je užitočné to, čo mi hovoria rodičia a nechcú, aby to vedelo to dieťa. Lebo chápem, že nie vždy mu chcú povedať akože úplne napriamo všetko, čo im ide hlavou pri proste nejakých výzvach, ktoré sú spojené s tou výchovou. No, Anet, já to budu taky tak trošku dirigovat dneska. No, ideš. Ty si řekla jednu zajímavou věc, o které my se spolu často bavíme, a to je to, že sama nemáš děti, ale vlastně pracuješ jako s rodinama, s rodičema, pracuješ vlastně jako s tím, no vlastně jako s rodičovstvím. Myslíš si, že to je na překážku, že třeba sama děti nemáš? Protože častokrát se nás na to klienti ptají, aby to potom spolu sdílíme. Co si o tom myslíš, jo? Že vlastně můžeš pracovat s dětma a můžeš pracovat s rodičema a dělat podpůrné kruhy pro rodiče, když sama tu zkušenost mít jako děti nemáš? Ja si myslím, že akože jednoduchá odpoveď je, že určite áno, že určite môžem. Že myslím si, že to nie je žiadna podmienka, rovnako ako presne keď sme sa bavili, že to nie je podmienka na to pracovať s rozvedeným párom v párovej terapii, keď sami nie sme rozvedení, alebo nie je to pravda, že lepší onkológ je ten, ktorý si prešiel sám rakovinou ako niekto iný. Takže ja som presvedčená o tom, že to absolútne nezohráva nejakú takú ako keby váhu. Aj ty, aj ja fungujeme v nejakých rodinách, kde ten vývin tých detí sme mohli sledovať veľmi intenzívne, kde sme tiež mohli byť nejakými vzťahovými osobami. Ja teda myslím konkrétne svoju netierku a svojich krstných synov. Takže určite si myslím, že tú skúsenosť s výchovou, so vzťahom, s tým vývinom detským mám, aj keď to nie je ako keby bezprostredne pri mojom dieťati, alebo také, že každodenné, úplne 24/7.
Aj keď ja som veľa pomáhala svojej sestre, takže si myslím, že isté roky som to aj tak mala. A ďalšia vec, ktorú si ja uvedomujem, je, že ja to vnímam niekedy ako obranu tých rodičov. Keď vlastne aj prídeme na niečo, čo je dôležité a ako asi mi to nepovedia, že nechcem sa s vami ďalej rozprávať, lebo vy nemáte deti, takto napriamo, ale keď sa to potom dozviem z nejakých ďalších akože takých kruhov, alebo že sa to nejak dostane ku mne. Terapeutická drbárna. Jo, tak akože tomu rozumiem. Hej, že keď sa príde na niečo ťažké, tak každý z nás, keď na to nie je pripravený, tak hľada nejakú obranu. A ja som už ale, Přemek, musím povedať, že ja zažívam nejaký taký pocit autority konečne, lebo ja som rokuce, aj keď som chodila do škôl a stretávala sa s riaditeľmi a mala nejaké prednášky, tak to bola prvá otázka, že ako dlho pôsobím proste v tejto oblasti. A teraz už proste mám pocit, že nikto nespochybňuje mňa skrz nejaký vek. Nikto sa neptá. No a ešte nevedia všetci, že som bezdetná, takže ešte toto možno vytiahnuť neskôr. Aha. No mně se líbí, jako, mě hlavou kolem toho běželo, že si umím představit, že to může mít plusy i mínusy vlastně, být rodičem a zároveň být terapeutem, který pracuje s rodinama a s rodičema. Jo? Že plusem je nějaká ta osobní zkušenost, na druhou stranu mínusem může být to, že ty sám tam vkládáš potom už svoje nějaké přenosové věci, svoje zkušenosti, které tam vidíš a je těžší se třeba od toho odpoutat. Jo? Takže může to být nějaký plus, zároveň v něčem nějaký jako mínus, který si umím představit. Mm-hmm. Ja si myslím, že je to veľmi aj také... proste čo sa týka tej osobnosti toho terapeuta. Mm-hmm. Lebo ja si veľakrát uvedomujem, že ja ak by som mala svoju rodinu, ja toto proste nedávam. Mm-hmm. Nezvládam a nechcela by som akože sa tým zaoberať. Akože pracovne. Že by ma ťahala potom možno nejaká iná linka. Lebo proste je to náročné, je to intenzívne, je to veľmi vzťahové. Akože naozaj aj ten terapeutický vzťah s tým tínedžerom je proste, sa o mnoho viacej za mňa opiera o to nadväzovanie bezpečného vzťahu ako s nejakým dospelým. Je to za mňa akože o mnoho viacej krehkejšie, hej. A ja, keby som mala potom ešte aj doma 2 deti krehké, ktoré vychovávam, tak už toľko práce s tou krehkosťou. By som asi frustrovala na nejakého partnera. Jo. Já si v tom častokrát vzpomenu na jeden příklad, který můžu uvést, protože je veřejně jako v éteru. A vlastně psychiatrička Alena Večeřová-Procházková, u které já jsem byl, ona je vlastně psychosomatický lékař, která učí i na fakultě, tak sama vlastně v jednom z podcastů na Forbes řekla, že vlastně její dcera si procházela sebepoškozováním. A ona vlastně je dětská psychiatrička, specializující se na dospívající, na děti, na rodinný systém, kdy k ní přicházejí prostě dospívající přesně s tímto problémem a sama vlastně přiznala, že její dcera si procházela něčím podobným. Jo? Takže jako spoustě lidem, i mým pacientům, klientům, ale i mi samotnému by se spustilo takové to, co častokrát říkají, jo? Kovářova kobyla chodí bosa, ale přesně, jo, že to neznamená pořád ještě, že to, že já pracuji s nějakou jako cílovkou, že prostě mě se to v mém osobním soukromém životě nemůže stát. No, Anet, co ty v rámci té práce s rodiči, co si myslíš, že jsou takové jako nejčastější témata, výchovné, rodinné, kterých se tak jako dotknete? Ja by som to asi tak rozdelila, aj keď ono sa to v niečom prelína a spája, ale u rodičov nie neurodivergentných detí, čiže u rodičov, ktorí nemajú deti na spektre alebo nemajú deti z ADHD a podobne, že naozaj neurotypické, tak ja musím povedať, že jedna z takých najčastejších tém, ktoré riešime, sú hranice a rešpektovanie toho rodiča, prebratie nejakých, alebo teda uplatňovanie svojich rodičovských kompetencií
tak, aby to bolo v prospech toho dieťaťa a zároveň, aby ten rodič dokázal sám byť schopný tie kompetencie ako keby naplniť. Ale to sa veľmi často deje akože aj u neurodivergentných detí, ale tam je to veľmi často téma, ktorá privádza rodičov ako keby ku mne, aj dajme tomu školská, alebo celkovo to fungovanie toho dieťaťa v nejakej sociálnej skupine, komunikácia s nejakými učiteľmi, s rovesníkmi, byť súčasťou nejakej komunity, niekde zapadnúť, dostať vlastne naplnenie tých potrieb, pochopenia, porozumenia, vytvorenie bezpečia a tak ďalej. To sú veci, ktoré častokrát akože sú tým takým základom, ktoré detská neurodivergentné potrebujú mať dlhšie v rámci adaptácie, jasnejšie pre nich samých, aby to naozaj zažili a potom akože môže prichádzať nejaké ďalšie budovanie, ale tam to je strašne často je toto dôvodom, akože. A znamená to, že já a i posluchači si můžeme teda představit, že kromě toho rodiče, který přichází a říká, hele, moje dítě má tady prostě třeba nějaký školní problém, vztahový problém, něco, takže ty teda tvým klientem je dítě, ale zároveň vlastně si podporou i pro toho rodiče, ale zároveň třeba nějak spolupracuješ i s tou školou, protože vlastně to dítě tam prostě dochází, tráví hodně času? Ak teda prídeme na to, že aj pre to dieťa je to zakázka, že to chce aj ono riešiť, tak určite áno. To je super, určite. Super. Takže spojíš se prostě s jeho třídním nebo s učiteli a tam? No, to áno, lenže potom akože zase človek, aspoň teda ja narazím na to, prečím som odišla. A to je ten akože systém. A naozaj ja školský systém? Niektoré akože veci, ktoré počúvam, si hovorím, že to snáď proste ani pravda nie je, že to je proste ako keby extrém, väčšiná potreba mať nejaký papier ohľadne nejakej diagnózy, to tak rovno poviem, toho dieťaťa, nejaké odporúčania, ktoré ti rovno tá triedna učiteľka povie, že akože pomôže to, ale že ona nevie zaručiť, že všetci učitelia budú vlastne tieto potreby naplňať, lebo každý je iný a niekto si to vysvetľuje, že toto dieťa je drze, niekto si to vysvetľuje úplne akože inak. A to ma vždycky tak zarazí, lebo aj naposledy som to tak komunikovala tej triednej, že ako ja rozumiem, že si vzťahovo nemusia sadnúť, ale že naozaj si myslím, že to dieťa je tam ako keby, ten učiteľ je tam pre to dieťa a ten učiteľ je tam zamestnaný, berie za to ako keby peniaze. Ja úplne beriem to, že všetko je nedocenené, komplikované, že sú preťažení, majú veľa hodín, stále proste je 30 žiakov v triedách, čo je proste masaker. Ale stále si myslím, že ten dospelý by v niečom mal mať viacej porozumenia ako to dieťa, ktoré proste je úplne samozápasí s tými vecami, čo sa mu dejú. Myslíš si, že už jsme příliš citliví a příliš takový jako opečovávající? Jo, věc, s kterou já se často setkávám s nějakým argumentem některých lidí, možná i některé generace, je to, že ty bláho, v těch školách nějaká podpůrná opatření, nějaká inkluze, řešení prostě tady nějakých věcí, pořád papír na něco, každý ADHD, každý má nějaký problém, tak prostě tohle tady dříve nebylo a teď se to jenom zbytečně řeší, blokuje to tu výuku, jenom to způsobuje tu větší citlivost těch dětí. Jo, co si o takovém argumentu myslíš? No, ja som to včera na podpornom kruhu hovorila, že my stále aj my v našich ako keby stretnutiach terapeutických riešime veľa naplnené a nenaplnené detské potreby. A niektorí, alebo posledných niekoľko rokov sa strašne rozmohla rešpektujúca výchova, respektíve nejaké techniky opierajúce sa o rešpekt, tak by som to skôr nazvala, lebo naozaj kniha Respektovať a byť respektován je proste kniha, s ktorou ja akože veľmi súhlasím a práve preto, že tam má tú časť byť respektovan. Ale, že to není proste jenom jednostranný. Áno, že to nie je len o tom, že proste dieťa a vôbec nie o takej bezhraničnej ako keby voľbe vo všetkom a proste pýtaní sa dieťaťa vôbec nie. Ale že teda my sa v tom rodičovstve a aj v tom
ako v schematerapii sa tomu hovorí terapeutické znovorodičovstvo, čo častokrát sa poskytuje, tak sa snažíme o naplnenie tých základných detských potrieb. A medzi tie základné detské potreby nepatrí rešpekt. Rešpekt je hodnota, ktorú my sami v našej západnej civilizácii sme si vybrali ako hodnotu, ktorú chceme do tých našich vzťahov dávať. A ja som presvedčená o tom, že tá hodnota je proste správna a že to máme robiť, ale treba si naozaj dávať pozor na tie hranice, lebo ja teda nie som úplný fanúšik toho širokého diagnostikovania, a naozaj si myslím, že strašne veľa výchovných problémov vzniklo aj z tohto neporozumenia a že tie základné hranice, ktoré sú základnou potrebou, akože neboli optimálne naplnené, alebo neviem, ako by som to povedala. Nechcem z toho obviňovať teraz rodičov. Myslím si, že je to proste akože vlna, ktorá prišla, a vlna, ktorá už teraz je o mnoho viac zneutralizovaná a už naozaj akože sa rieši aj to, že neznamená to, že iba nosené deti budú v živote potom ako keby mať bezpečnú vzťahovú väzbu a iba tie, ktoré spali s rodičmi proste do 7 rokoch alebo čokoľvek, že naozaj akože prichádzajú už tie aj vedecké poznatky, aj pohľady psychologov a ja akože si myslím, že nie sme krehkejší, sme informovanejší, mám pocit. A tie informácie proste sú tlak na nás. To proste poznáme, že akože keď prídu klienti, ktorí majú nejakú aj úzkostnejšiu osobnosť a čo oni proste si zazbierali za informácie, to by pred 20 rokmi nenašli nikde. To by sa k ním nedostalo. Hej. Takže no, asi toľko. Jo. Vlastně možná, jak si připomněla to dočasné rodičovství, které vlastně využíváme z té schématerapie vlastně do té terapie, do toho terapeutického procesu, tak mě to vlastně vedlo i k tomu, jak jsme se bavili v tom úvodu, že nemáme tu zkušenost, že nejsme rodiče a pracujeme s rodiči, ale že vlastně tak trošku jako rodiče jsme každému tomu našemu vlastně jako klientovi. Jo, že vlastně taková to dočasné rodičovství, naplňování, dosycování těch základních emočních potřeb. Jasně, nemáme tam ty praktické věci, to přebalování a dovážení do kroužku a všechny ty nějaké věci, které jsou objektivně náročné, jsou těžký, ale na základě nějakých těch základních emočních potřeb se učíme být vlastně tím dobrým, laskavým, zdravým, hranice navozujícím rodičem. Určite. Jo. Mne to práve, že potom príde, že keď si spočítam svoje deti, koľko ja ich mám, ja už nemôžem stihnúť vlastné, veď to ja by som nezvládla. Jo, a pak si přesně jako říkám, no, že vlastně ve chvíli, kdy člověk je takhle obětovaný té práce vlastně s těmi jako dětmi, dospívajícími, tak a má tu svou rodinu, tak to musí být dvakrát tak těžký hlídat si ty emoční potřeby. A to může být přesně to téma, jo? Že jsem expertem, který s tím pracuje, ale to jo, kde mám brát ještě kapacitu na tady to? No, Anet, myslíš si, že se dá vůbec říct, co je to správná výchova? Ja nerada akože nejak... už čím ďalej, tým viac nerada používam, čo je dobré a čo je zlé. Ako naozaj tie čierno-biele nejaké póly. Ale tak když by si za tebou někdo přišel a řekl, že svoje dítě mlátí anebo sexuálně zneužívá, tak tam bychom řekli, že je to špatně? To by sme určite povedali, že áno. Tak to sú niektoré extrémy, ktoré takto by sa jasne dali zadefinovať. Ale ja si pamätám ešte na vysokej škole, keď sme to v rámci už ani neviem ktorého predmetu rozoberali a mali sme takú diskusiu, že kedy vlastne ako keby v tom školskom prostredí, keď zachytíme nejaké dieťa, ktoré je nejak zanedbané, či už ako keby fyzicky nie je dostatočne najedené alebo nejak ošatené a tak ďalej, že kedy je tá hranica ako keby volať, kontaktovať nejaké sociálnu podporu a tak ďalej. A mne sa vtedy páčilo, čo povedala naša vyučujúca, že za ňu
je tá hranica taká, že keď proste ten učiteľ príde na to, že v tom tomu dieťaťu a v tom vzťahu chýba láska, takže to je to ako keby rozhodujúce. Že dieťa dokáže prežiť, aj keď nemá úplne najkrajšie oblečenie, ale že keď nie je milované, tak to je to jedna zo základných určite akože detských potrieb. Takže to vo mne tak rezonovalo, ale nechcela by som to iba ako keby povedať, že iba stačí, keď je milované, ale potom chodí stále s nejakými anginami a nič sa nerieši. Hej, to akože vôbec... Ale ja si myslím, že to ani tak... to ani nemôže tak byť, hej, lebo dieťa, ktoré je milované, tak ako v rámci možnosti toho rodiča, ten rodič sa proste snaží a hľada tie riešenia. Jenom mě tam hned napadaly jako další možnosti, jo, takový strašidelný v tom, že může být jedním rodičem milované a druhým mlácené, jo? Nebo že může být jedním rodičem milované a druhým rodičem taky milované a sexuálně zneužívané. A že zároveň ten stejný rodič může to dítě milovat a zároveň ho trestat a být k němu krutý. Jo? Že vlastně přesně, že pořád taky nemám takovou tu představu té bipolarity, že je jenom dobrý rodič, špatný rodič. Jo, ale asi jsem teď zase hodně ovlivněný knihou, tohle všechno jsem já. A kde prostě fakt víc a víc se na to teď dívám skrz ne takové to jak on to tam popisuje, to monopoistické jako pojetí, takové dívání se na člověka jenom z té jedné části, ale že my všichni v sobě fakt máme spoustu těch různých částí. A dokážu si představit rodiče, který jedna jeho část intenzivně to dítě miluje, ale pak tam má části, které můžou být kruté, nárokující, požadující a že vlastně jenom to kritérium, jestli to dítě miluje, by pro mě bylo strašně těžce jako určující. Co to vlastně teda jako je. Súhlasím, ale akože na prvú to bola pre mňa možno prvý bod alebo prvá splnená podmienka pre nejakú správnu výchovu alebo správnu cestu v rodičovstve. A ja si zároveň ako keby uvedomujem, že možno to nie je na prvé akože podmienka správnemu rodičovstvu, ale ja si myslím, že ten rodič, ak chce naozaj byť spokojný s tou výchovou, tak nemôže úplne utiesť sám od nejakej svojej autenticity alebo od toho, kým on je. Lebo žiadna kniha ho proste akože proste mu nedá nejaké informácie, ktoré on môže vycítiť cez ten vzťah. Ja si proste reálne myslím, že to najkľúčovejšie, čo sa v rodičovstve ako keby buduje, je vzťah, ktorý potom ďalej môže byť tým odrazovým mostíkom pre vzťahy s ďalšími blízkymi ľuďmi, pre vzťah k svetu, pre vzťah proste k sebe samému. A príde mi dôležité, aby ten rodič naozaj neplnil nejaké tabuľky alebo neplnil nejaké body, ale proste dostával sa sám k sebe. Inak veľa rodičov to vlastne hovorí, že decká im pomohli, akože jednak, že im odkrývajú tie najtemnejšie stránky ich samých a zároveň, že im z niektorých vecí to rodičovstvo sa pomohlo zotaviť. Narážíš trochu i na takové ty rodiče, kteří jsou takový jako převzdělaní v oblasti rodičovství, takoví ti, kteří se jako ustavičně jako vzdělávají, chodí na všechny ty kurzy, na všechny podpůrné kruhy od Anet, nebo ustavičně čtou pořád nějakou novou knížku o rodičovství a nemají v tom tématu vlastně nikdy dost? Určite a je to vtipné, lebo my máme tie podporné kruhy v našom knihkupectve a ja tam vždy hovorím, že je zákaz embargo na kupovanie kníh. Ale to musí byť radosť z tebe. To sa ale na nich tak pozriem. Ale nie, tak ja mám zo pár kníh, ktoré by som odporúčila, ktoré sa mi zdajú ako keby vhodné. Napríklad tohle všechno, aj keď je to dosť psychologické, je proste super kniha pre niekoho, kto by chcel ísť až takto. Tohle všechno som ja. Ale teraz vyšla v slovenčine akože skvelá kniha od slovenských autoriek Dozrievanie. A to si myslím, že to je mega super, lebo niekedy mám pocit, že tie presne informácie a iné knihy tak ako keby trošku aj odtiahli jednak rodičov od tej autenticity, ale niekedy aj od reálneho vývinu toho dieťaťa. Že proste niektorí rodičia akože prídu, že ich 13-ročné dieťa sa voči ním vymedzuje, hej. A ja, že však to je super, to je zdravé, to je v 13 dobre. To nie je ako keby
proste zrazu ono, áno, správa sa inak a už možno neposlúcha na prvé slovo a nerobí všetko, ako tí rodičia chcú, ale proste prináša svoj názor, akože snaží sa vytvoriť si viacej priestoru okolo seba, posúvať hranice s vychádzkami a s hocičím. To je ako keby vec, ktorá sa v tínedžerskom veku ako keby má diať. Tak a táto kniha napríklad je super zrozumiteľná pre rodičov a myslím, že aj akože pre také vlastné seba poznanie. Okay. A poznanie svojho vývinu tiež. OK. No, poďme vlastne neviem, čo si sa pýtal, ale povedala som, čo som chcela. Jo, ja som taky zapomněl na svůj dotaz. Ja už som totiž v hlavě u dalšího. Lebo to sú zároveň nie je také veci, kde sa ti to proste ako keby chytá na ďalšie a ďalšie bublinky a ťažko som držať. No, poďme na velký téma. Velký téma tresty. Tresty ve výchově, co si pod tím vlastně můžeme i představit, jestli se s tím setkáváš u rodičů, z obou dvou vlastně stran těch pólů, jo? Jedna strana, která tresty absolutně zakazuje, nebo druhá strana, která vlastně naopak je to pro ní ta největší přirozenost. Mm-hmm. Co tady o tom si myslíš? Mají vlastně tresty ve výchově své místo, anebo už je to prostě přežitek, ktorý by tam neměl byť? Takto, keď sa bavíme o trestoch v rámci fyzických nejakých bitiek, tak to jednoznačne nie. To znamená, fyzický trest by neměl být. Áno, presne toto, čo ty robíš mne, to nie. Tak ty uvidíš, ty jedna, ty dostaneš, až sa zase uvidíme. Som to chcela trochu odľahčiť. No, takže akože, lebo to je podľa mňa prvá asociácia, ktorá mnohých rodičov napadne, že trestať znamená dať facku, dať pozadku, alebo, ja neviem, zakázať telku, domáce väzenie a neviem čo. No a Anet, velmi často se s tím setkávám. Spoustu rodičů říká, ale co, fakt takový to výchovný. Dobře, tak ne po hlavě, nebudu ho fackovat, ale takové to výchovné, prostě, že ho plácnu přes ten zadek. Jo, vždyť je to jemně, on to necítí, je to prostě jenom symbolické, aby prostě věděl, že teď se mi něco nelíbí v nastavení hranic. Akože teraz, jak si povedal, že jemné symbolické, tak myslím si, že jemné symbolické neurobí ani to, že by to zmenilo niečo v tom dieťati a ani to nesplní tú funkciu, čo to väčšinou u rodičov má, že sa rodič uvoľní, hej, alebo že príde nejaká úľava. Jemné symbolické je podľa mňa také preflaknuté bytie. Ale nie, akože fakt vážne si myslím, že a je to nie, že si to len myslím, ale tak je to potvrdené. Žiadna verzia z toho pre to dieťa nie je dobrá. Tam je naozaj jediná funkcia, to my keď aj robíme si na vzdelávačkách s rodičmi blúdny kruh rodiča, tak vlastne to jediné, ten jediný bezprostredný pozitívny dôsledok, ktorý ten rodič potom, lebo to je naozaj akože veľa rodičov s tým zápasí, že proste už nevládzu, neudržia sa a skúsia to. Strašne veľa ľudí im to radí. Starí rodičia to stále hovorili, ku mne by si toto ty nedovolil, keď si bol decko, už by si schytal jednu a tak ďalej. Takže oni to akože určite mnohí vyskúšali, ale to naozaj nič nezmení. Takže toto, keď sa bavíme o treste, tak toto určite nie. Ale to je, vieš, že ty hovoríš trest, ale veľká téma je aj odmena. Hej? Že my to v KBT poznáme, že keď chceme proste posilniť nejaké pozitívne správanie, tak ho chceme aj odmeňovať, aby naozaj ten mozog si to spojil, že toto je tá dobrá verzia. Hej. A rodičia proste sa úplne z toho na mňa pozerajú, že či to proste myslím vážne, že oni nechcú, akože, aby ich dieťa bolo nastavené len na odmeny. Takže za mňa je aj toto častokrát veľmi taká téma, ktorú riešime. A ja sa snažím im to naozaj akože komunikovať ako prirodzené, ten trest ako prirodzený negatívny dôsledok. A tak by ten trest mal aj vyzerať. Čo z tej situácie vychádza ako negatívne pre to dieťa, to by malo ako keby zažiť. Co to znamená? Co si pod tým môžem predstaviť? Napríklad, teraz mi to napadlo, keď je dieťa na ihrisku a proste udrie nejaké iné dieťa, tak ak je tam prítomný nejaký iný rodič a proste povie mu niečo, tak by tam nemala ako keby prísť hneď tá ochranná ruka nejakého, ako teda toho jeho rodiča a riešiť tú situáciu, ale možno naozaj niekedy je fajn, aby to dieťa dostalo od toho iného dospelého. Jasné, že tiež primerane, že to veľa chce
to, aby sme dávali prirodzené negatívne dôsledky tým deťom, tak sa je to veľkú zrelosť od tých dospelých, hej? Lebo samozrejme, že aj tam môže byť rodič, ktorý by prišiel a navrieskal by. Ale ja niekedy si aj hovorím, že aj tá taká negatívna emócia v tom hlase vie byť niekedy pre to dieťa, ktoré niečo takéto urobilo, takým zastavením, hej? Že niekto povedal, ja si to viem živo predstaviť, že keby som bola na ihrisku so svojou neterou alebo so synovcami a niekto by proste im niečo urobil, tak ja by som určite urobila aspoň hej, alebo niečo také. Že by som tú situáciu chcela zastaviť, prísť tam a jasne nerieši to, že niekoho ponížim alebo proste nejak zhučím, ale určite by som tam proste chcela priniesť niečo, že proste toto bolo prekročenie alebo takto sa k sebe nesprávame, alebo ja neviem. To by sme museli mať nejaký konkrétny príklad, aby sme... Mně se líbilo to, co jsi říkal, že si použila i ten příklad toho pískoviště. Častokrát se o tom s rodičema bavím, že vlastně to je jedna z takových vlastně nejvíc paradoxních situací. Jo? To třeba když vidí, že jejich dítě někoho udeří na pískovišti a teď za ním jdou a chtějí změnit jeho chování tím, že ho bouchnou a udeří a chtějí po něm, aby tohle nedělalo. Vlastně ten obrovský paradox toho, že vlastně to dítě někoho bouchne, jim se nelíbí to, co udělalo, tak ho bouchnou, aby mu řekli, že tohle nemá dělat. Vlastně sami mu ukazují, že to je validizované, to násilí. Jo? Já nechci po něm násilí a ukazuju mu to násilím. Jo? To je úplný nonsens pro mě třeba. Ale pak se jako zastavuju u toho, no ale co potom? Jako děti, u kterých si to umím úplně představit, protože vidím na tom pískovišti i ty rodiče nebo ti, kteří přijdou a snaží se to komunikovat a řešit a to dítě pokračuje v amoku nebo pokračuje v té emoci a oni tam pořád tak sedí a říkají Petříčku, no vidím, zlobíš se, je to těžký, náročný, no jo, ale nemůžeš tady tu holčičku bouchat a Petříček pokračuje v tom, že tu holčičku bouchá. Co s tím? Nemôžu na to dieťa sáhnout? Ja si reálne myslím, že tam je úplne prirodzeným dôsledkom, že OK, sú nejaké pravidlá, ako sa k sebe správame a to dieťa ich akože nedodržiava. Ja by som to tam nevysvetľovala, ale reálne by som ho zobrala a odišli by sme preč. Proste to mi príde ako negatívny prirodzený dôsledok pre to dieťa. A vieš, že proste vždy sa o tom bavíme, že aj v rámci vzdelávačiek, ale naozaj, keď to dieťa je v amoku a v afekte, tak tamto vysvetľovanie nemá žiadnu cenu. Naozaj, že žiadnu. Tam proste, a niekedy to nemá cenu ani večer, hej, že už to dieťa sa upokojilo, už si dalo rozprávku a my s ním ideme to večer otvárať. Niekedy je fajn úplne v pohode počkať do ďalšieho dňa, kým prejde aj tá celá noc, dieťa proste naberie energiu. A ja sa častokrát stretávam, ale že rodičia sa boja pripomínať tieto situácie, ale myslím si, že je to o mnoho viac užitočnejšie, ako to v tom danom momente robiť. Ale s tým, čo si povedal presne, že to je to ako presne, že nemôžeš kradnúť, ale my pred tvojimi očami budeme kradnúť. Hej? Že to je presne to isté s tým bytím. No. Mně se v tomhle líbí ještě jedna věc, že já si v tom vzpomenu zase i ten druhý extrém, jo, vlastně strach dotknout se svého dítěte v téhle situaci, jo, že abych já mu třeba, aby to nebylo fyzický násilí, že vlastně to mi taky přijde extrém, jo, že já si myslím, že je taky někdy důležitý nejenom působit tím slovem, které to dítě teď absolutně ignoruje, protože je odpojené fakt od těch korových center mozku, které souvisí s tím ráciem a fakt potřebuje právě ten dotyk, ten pevný stabilizační dotyk, který ukotví. Jo, já si v tomhle vždycky vzpomenu na zesnulého profesora Radka Ptáčka, který byl velký propagátor omezování násilí na dětech a bojoval proti trestům, které se vlastně potom už i legislativně začaly vlastně řešit, jako doporučení opravdu vládou, že fyzický trest na dětech opravdu není v žádném případě účinný nástroj. A říkal, já můžu to dítě chytit pevně za ruku, držet pevným kontaktem, mu ukázat, že ho držím, že teď o něm vím. Jo, že vlastně je to méně dehonestující pro to dítě, než ta nadvláda toho, že já ho bouchnu. Jo, že... A ja si vieš čo, aj teraz keď hovoríš, tak si úplne spomínam a veľakrát sa k tomu vraciam, že naozaj ja som intenzívne obdobie takého detstva mojich 3 synovcov bola s nimi. A ja si nepamätám jedinú situáciu, že by sme takúto mali. A zase by som to vrátila k tomu, lebo my sme mali a doteraz máme proste vynikajúci vzťah. Ja si naozaj myslím, že ten vzťah bol tak bezpečný pre nich
A ja som bola veľakrát tak čitateľná, lebo mne to je osobnostne blízke. Ja preto vždy hovorím, že pracujem s deckami na spektre, lebo oni sú priame a mne tá jednoznačnosť proste hrozne vyhovuje. Je to čitateľné. Pre mňa je to bezpečné akože vždy vo všetkých asi vzťahoch. A ja, keď sa vraciam k nejakým takýmto situáciám, tak naozaj to nikdy nebolo, že by som ja musela, akože tie decka, to som išla bežne aj s 3 chalanmi, hej, vo veku 3, 4, 5, lebo oni sú takto za sebou, niekde na ihrisko a nebol to problém. My sme boli proste jedna ako keby smečka, ktorá proste sa mala rada, navzájom si dopriala, navzájom sa proste akože pohrala, pošantila, ponezbedila, ale my sme potom akože odchádzali ako jeden celok a vedeli sme proste spolu fungovať. A príde mi to ako presne ten kľúč, ten akože zameriavať sa na budovanie toho vzťahu a vďaka tomu potom naozaj aj zvládanie takých krízových situácií je o mnoho jednoduchšie. Jo, mě k tomu napadá spoustu takových otázek, ale já chci ještě stihnout to, co tu máme. Jo. Že vždycky mě v tomhle napadají takové ty jako extrémnější případy, jo, rodičů, kteří nás můžou třeba poslouchat a říkat, no to zní krásně, budovat vztah. Já si taky myslím, že se svým dítětem mám fakt dobrý vztah, ale ono opravdu skrze nějakou neurodiverzitu, skrze nějakou citlivost velkou, jo, nebo prostě fakt, že to miminko už od narození je velmi dráždivé, temperamentově náročný, jo, tak prostě mě to nejde a jsem z toho vyčerpaná. Co to znamená? Že nemám se svým dítětem dobrý vztah, že nezvládám své dítě, nezvládám být jako dobrým rodičem. Jo, že mi potom napadá i spoustu takovýchhle jako rodičů, kteří fakt objektivně to můžou mít jako sakra těžký. A kde si říkám, jestli prostě nějaký tyhle nástroje, poučky, že můžou čekat, no mně to nefunguje, jo, ale že já si říkám, ono to nemusí být o tom, že to funguje, jenom prostě důležité, že to nepoškozuje víc. To určite áno, ale ja tým, že som proste robila aj v tom školstve a toto by som podpísala akože aj pri neurodivergentných deťoch. Ako ja som posledný môj rok bol v materskej škole, kde som pracovala so skupinou 5 chalanov, ja som vždycky mala chalanov a mala som tam naozaj jedného, ktorý bol pre mňa výzvou. Ja som vtedy už mala 12 rokov akože práce v školstve a napriek tomu som každé ráno preberala chalana, ktorý vlastne sa prebiehala nejaká forma adaptácie a on sa vždy pri tom odovzdávaní akože zrútil. Jeho rodičia vždy mi ho tak len dali medzi tie dvere a proste utekali preč do práce, lebo vedeli, že príde niečo ťažké. A proste ono to dlhodobo prichádzalo a ja som bola fakt zúfala, lebo veľa vecí, ktoré som dovtedy mala ako nejaké techniky a metodiky, ktoré pri práci s deťmi na spektre fungovali, mi pri tomto chalanovi nefungovali vôbec. No a co si dělala? A vieš čo, išla som mne to vždy príde ako užitočná vec, išla som za svojou kolegyňou a chcela som, aby sa ona pozrela na to, ako fungujeme a proste nejaký taký pohľad zvonku. A to bola taká zhoda ako keby náhod, že ona si v tom čase robila výcvik v videotréningu interakcií, ktorý je zameraný vlastne na podporu vzťahu, zlepšenie aj v komunikácii, aj vo fungovaní u rôznych ľudí, v pracovných vzťahoch, v rodičovskom vzťahu a využívali to, oni teda sa učili aj v rodinách detí na spektre. My sme vlastne išli úplne na začiatok. Ona sa teda rozhodla, že budeme spolupracovať a pôjdeme do tej podpory úplne od začiatku. Dali sme si pravidlo, že 3 mesiace nebudeme mať žiadnu požiadavku na ňo a naozaj pôjdeme tými úrovňami, ktoré ten videotréning interakcie odporúča. A my sme išli úplne na základ, na spodok a to bolo proste byť s tým dieťaťom pri jeho hre bez toho, aby som ja tú hru organizovala, nejak do nej vstupovala a iba vlastne sa napájala k tomu dieťaťu cez nejaké, napadlo mi slovo, že povzdychy, hasiť si to slovci, je to správne slovo v slovenčine. Dělala si prostě no, alebo som proste na nejaké jeho rozhodnutie urobila wow. No, a to bolo strašne zaujímavé, lebo táto kolegyňa to natáčala na kameru
A vlastne my sme si na začiatok zadefinovali cieľ a tým cieľom bolo pre mňa, aby sme my proste mali spolu pekný čas, že my proste v kúse riešime tie akože výbuchy a ja potrebujem, aby on mal dobrý čas so mnou a potom to proste preniesol aj na moju asistentku a potom aj na tú skupinu tých detí. A toto sme naozaj akože sa snažili docieliť s tým, že ten videotréning interakcie je postavený na tom, že ona potom na základe toho videa, čo robíme, postrihá tie časti, kedy my ten cieľ naplňame. Kedy ja a to moje dieťa, ktoré som tam vtedy mala v tej škôlke, proste naozaj ideme to, čo v tom vzťahu chceme mať posilnené. A mne to brutálne pomáhalo akože budovať nádej, že tam medzi nami niečo ako keby je. A že to môže fungovať, pretože jedna z takých poučiek, ktoré ja veľmi verím, nie je akože úplne že odborná, ale skôr taká ľudská, ale od jedného psychológa je, že autizmus je znevýhodnenie v oblasti dôvery. A to je práve preto, jak je to neurodivergentný mozog oproti tomu neurotypickému, takže tam je prirodzene nejaká neistota, nedôvera, neporozumenie a tak ďalej. No a my sme vlastne tieto veci išli riešiť cez ten vzťah. A nám to netrvalo ani 3 mesiace a vzťah medzi mnou a ním bol perfektný. A on tie ranné, naozaj akože intenzívne plače, kopance do dverí, odmietanie, kričanie na mňa, že so mnou nechce ísť. Proste na každom poschodí o nás vedeli. Prešlo do toho, že my sme úplne akože krásne dokázali ísť spolu. Mali sme potom taký stereotyp, ktorý bol pre neho úplne motivujúci. To je ďalšia vec, že proste nájsť si, čo v tom vzťahu proste to dieťa podporí a čo pre mňa nie je úplne, že akože neznesiteľná vec, hej. Takže to tam, akože bol to taký dlhší príbeh a viac vecí, ktoré sme išli po tých etapách, ale ja si myslím, že len na základe toho vzťahu sme my potom ja som mohla ísť s ním na prechádzku, mohla som mu dôverovať, že mi neodbehne a on vlastne v prvom pol roku ešte nakoniec bol aj s nami na ranných kruhoch, ktoré sme mali ako trieda, sedel, zúčastňoval sa toho a na konci roka to boli pre ňo úplne že obľúbené aktivity. Neznamená to, že sa nikdy nestalo, že by naozaj niečo sa zmenilo, že by prišla nejaká ťažšia chvíľa, obdobie, veď tam sa naozaj mení správanie aj pred tým, keď proste ide nejaká choroba a telo sa už cíti oslabené. Je to všelijako, ale ja naozaj, akože táto moja skúsenosť ma extrémne formovala a potvrdzujú mi to všetky moje decká, ktoré som kedy mala. Aj teraz v tej svojej súkromnej praxi. To je moc hezký příklad, moc hezký příběh vlastně a té tvojí zkušenosti, té vztahovosti, co je dokáže a moc se mi hodně líbil ty video nahrávky, to je fakt super. Kdyby to tak šlo vlastně s našimi klienty a byl na to prostor a čas, tak by to bylo úplně pecka. No a Ned, ještě se vlastně možná zeptám, co ty situace, kdy dítě bije rodiče a ten rodič může se cítit být takový jako zoufalý v tom, že ví skrz nějakou respektující výchovu, že to dítě by být neměl, protože prostě fyzické tresty jsou špatně, ale to dítě batole, nebo prostě už takový ten předškolák, prostě v té frustraci a v tom amoku bouchá tu maminku, bouchá toho rodiče. Jo, povídám vlastně asi i ze své praxe, že se s tím setkávám u některých rodičů, kteří mi vlastně popisují své jako frustrace a to, že to dítě prostě do nich třeba kope, mlátí, něco. Co tady s tím? Setkáváš se s tím třeba u rodičů? Určite. Ja si myslím, že toto je veľmi dôležité riešiť. Ja takto, aby som povedala, lebo sú situácie a aj vývinové obdobia, kedy je to proste akože, nechcem povedať, že normálne, ale proste prirodzene sa to môže stať. Hej, neznamená to nejaký ako keby problém úplný. Proste to dieťa skúma tie hranice, mohla prísť nejaká veľká záťaž do toho, keď je nevyspané, nie je nejak dobre napapané a tak ďalej, je vonku teplo a ešte mu niekto zoberie lopatku na pieskovisku. Hej. Jo, takže je rozdíl, pokud je dítěti 12 let, anebo prostě 4 roky. Áno, 3. Áno. Ale ja som naozaj na tom... Ja strašne veľa žijem tým, čo s tými deckami ako keby zažijem, hej. A pre mňa to je v niečom
nechcem povedať, že Biblia, ale ja som bola na rôznych školeniach v sebaobrane, akože v zvládaní rôzneho typu správania. A ja som pri nejakom type útoku alebo udierania dieťaťa som sa vždy snažila si vyhodnotiť, či to dieťa je teraz ako keby schopné na mňa reagovať alebo nie. A ak je naozaj to amok typu, že proste kričí, plače, naozaj nevie si rady same so sebou, tak ak som mala priestor na to proste byť s ním niekde sama a dať mu ten priestor, aby tú energiu zo seba dal von, tak som mu to dopriala a niekedy akože aj tou formou, že som tam ostala. Snažila som sa blokovať nejaké jeho údery, ktoré by boli pre mňa ako keby bolestivé, ale keď ma aj trafil, tak to nebolo, že teraz akože idem do nejakých výchovných rečí, že toto sa nerobí a tak ďalej. Hej. Pri tých menších deťoch akože naozaj som mala skúsenosť, že proste zvládnuť tú situáciu spolu, ochrániť jeho, nech není úplne na očiach všetkým a nech je to trošku také ako keby dôstojné, by som povedala. Lebo pre ňo je to hrozne ťažká situácia samého. A trošku jsem si říkala, jestli nejsi potom takový jako boxovací pytel. Ja som si tam dávala pozor hlavne na to, aby som mu v rámci toho správania to nespájala s nejakou zvýšenou mojou pozornosťou. Pre mňa bolo, ale to je možno naozaj tým typom detí, ktoré ja som mala, že ja som nechcela tej situácii dávať nejakú pozornosť alebo príliš vysokú hodnotu. Jasné, že už keď ma udrelo, keby po mne hodilo niečo, tak by som prišla a asi by som mu aj proste pridržala ruky alebo niečo podobné, hej. Ale hovorím, ja som sa snažila niektoré tie údery blokovať. A veľakrát, napríklad keď to bolo, keď dieťa, že sme sa len hrali a ono skúšalo nejaké hranice a testovalo, že kedy ja ešte na to budem reagovať, že je to vtipné, nie je to vtipné, tak tam som si vždy strážila hrozne mimiku tváre a zastavovala som to rázne, aj fyzicky, aj proste verbálne. Ale keď sme pri tých akože takých amokoch, tak tam som to neriešila, nerozprávala som sa s tými deckami. A potom spätne, až to dieťa sa uklidnilo? My sme na to mali aj také ako keby sociálne príbehy alebo proste nejaký vizuál, ktorý sme spolu vytvárali na základe toho, že toto bola nejaká forma správania, ktorú si ty vybral, hej? A či existujú ešte nejaké iné formy a ako by to dopadlo, keby použil tú inú formu, hej? Lebo po tej forme, kedy proste kričal, plakal, vystrajal a tak ďalej, tak som ostala vyčerpaná ja, ostal vyčerpaný on, ale to záviselo od toho typu dieťaťa, lebo mala som aj neverbálne deti a tam tento typ nebol vždycky taký ako keby úspešný. Ale celkovo násilie, keď už je proste nejak smerované na toho rodiča a nie je ako keby kontrolované, tak to je veľmi dôležité proste riešiť. Čím je to dieťa staršie a keď sa to zhoršuje, ako ja som mala zo pár rodičov na konzultácii, ktorým som odporúčala proste, že keď budú bezmocní, tak musia kontaktovať akože nejaké služby. Či už políciu alebo zdravotnú službu. Veľakrát sa mi to stalo napríklad pri matkách samoživiteľkách, že nemali doma ani toho partnera. Mali syna, ktorý rástol a správal sa čím ďalej tým ako keby v tomto náročnejšie. A sú to také akože extrémne dôsledky, ale naozaj tam je treba myslieť proste aj na svoju ochranu tých ďalších súrodencov a tak ďalej a niekedy to vie byť teda hardcore toto. No, tak to věřím, že teda jo. No, ako ťažko sa mi na to asi odpoveda nejak tak, že by to platilo pre všetkých. Že ja sa vždy snažím aj tých rodičov pýtať na tie konkrétne situácie a aj na to, ako sa oni v tom cítili a ako oni vnímali seba, svoje zdroje, na čo všetko by mali. Lebo ja som sa držím stále takej jednej ako keby informácie, ktorú nám hovoril Hynek Jun na školení, ktorý tiež pracuje s deckami na spektre a tiež aj s deckami, ktoré majú nejaké také viacej výzvy v tom správaní, že na to, aby sme to riešili terapeuticky, musíme mať čas, chuť a priestor. A keď nemáme čas, nemáme chuť a nemáme priestor, tak je väčšinou ako keby tá voľba len taká krízová.
že potrebujem uhasiť to, čo mi teraz horí a proste to dieťa zoberiem, presuniem a potom, keď príde to, že mám na to čas, nie som na očiach ľudí, mám proste priestor, som sám zazdrojovaný, dal som si vodu, ja neviem čo, predýchal som to a mám chuť sa k tomu nejak vrátiť, takže to je, vtedy je skôr ako keby priestor na tu. Jo, takže typicky nějaký amok dítěte třeba někde v obchoďáku, ve školce, ve škole. Ja si myslím, že naozaj, akože keď to dieťa zažíva také intenzívne pocity napríklad pri nejakom nákupe, tak ja si myslím, že není úplne nevyhnutné ten nákup dokončiť, ale vieme proste ísť v nejakom momente aj preč. Ja si naozaj uvedomujem, že aj pre to dieťa je to niekedy také dôstojnejšie. Ale zase, ja keď počujem, vidím niekedy tých rodičov, ako jednajú, tak ja si tak hovorím, že akože kľudne, príjmne si to dovoľte, že ja to nebudem nejak hodnotiť alebo riešiť, že ja úplne si viem predstaviť, jaké všetky módy sa im spustia v tej situácii, že čo by mohli urobiť a príde mi to extrémny tlak na to, keď si niekde na verejnom priestore, alebo so svokrovcami. Svokra je tchyně. Jo. Ale kde si myslíš, že je hranice mezi respektující výchovou a výchovou, která už je bez hranic, která už je taková bezhraniční? Myslíš si, že tam je nějaký předěl v tom? Myslím si, že tá bezhraničná práve neučí dieťa tomu rešpektu k tomu druhému človeku. K rodičovi, alebo aj k učiteľovi, alebo aj k inému dieťaťu. To si myslím, že je fakt taký akože lakmusový papierik. Ja som kdesi aj čítala, že sú výskumy, že v tej našej západnej spoločnosti narastajú také tie narcistické črty u mladých ľudí. A mne to proste niekedy sa takto spája s tou nie dobre uchopenou rešpektujúcou výchovou, kde vlastne stále má to dieťa priestor na výber, stále akože bol priestor na to, aby si povedal svoj názor alebo niečo podobné. Stále to bolo, akože tá organizácia sa diala podľa toho priania. Je tam veľa faktorov, hej, takže opäť to sa nedá len takto zjednodušiť. Ale myslím si, že dieťa, ktoré má hranice, tak zároveň akože dokáže byť rešpektujúce k niekomu inému a nemyslí len na nejaký rešpekt k sebe. Myslíš si, Anet, že jsou i nějaké jako konkrétní rodičovské styly, které by si takhle rozstřídila, které u rodičů, s kterými pracuješ, jako vydáš? Jo, že teď jsme se tady bavili o nějakém respektujícím nebo bezhraniční. Máš ještě třeba nějaké označení pro nějaké jako rodičovské styly? Akože to je veľmi prepletené, toto, čo si ty spomínal, tieto štýly so samotnou úzkosťou u rodičov, alebo s nejakými obavami, alebo takým tým prežívaným strachom, čo sa veľakrát vyskytuje aj u rodičov neurodivergentných detí, lebo proste sami nevedia a boja sa, že či táto cesta je vhodná, či keď toto urobia, to bude dobré, alebo nie. Takže to sa mi tak opäť spája. Určite mám tam tie také typy výkonových alebo na výkon zameraných rodičov alebo typy výchov. A veľa sa stretávam aj s tými takými výkon v kombinácii akože s nejakým trestom, ale nie teraz trestom, že fyzickým, ale takým skôr psychickým. Aj rodičia veľmi často, ktorí chcú nejaký typ výkonu, tak akože veľmi bazírujú aj na nejakej zodpovednosti, dôslednosti, niekedy až čistote v niečom. A to je proste pre niektoré decka naozaj akože výzva. V akademickom ako keby nejakom pôsobení v školách, kdekoľvek ako keby, že neexistuje priestor na chybu, na zlyhanie a ak sa niečo také udeje, že nejaká chyba alebo zlyhanie príde, tak je to vlastne, nechcem povedať, že sú za to ponižované, ale oni same cítia, že tá hodnota v očiach ich rodiča klesá, lebo proste žijú v tomto prostredí a vedia, že tú hodnotu majú tí rodičia nikde inde.
Myslíš si, že je teda možné stihnout být dobrým rodičem v dnešním světě, skrz vlastně to všechno, co se děje, skrz to, že ten rodič vlastně už se nepodílí on sám na té výchově, z velké části se na ní podílí už ne ten kolektiv, který taky byl součástí, jo, v nějakém školním období toho dítěte, ale enormně sociální sítě, prostě sociální svět, tlaky, sociální věci, jo, že vlastně i ta podoba toho rodičovství se strašně moc změnila a říkám si možná i taková ta podoba opravdu toho, co to znamená být tím dobrým rodičem. Jestli vlastně i to téma nějakého dobrého rodiče se vlastně vyvíjí a mění a znamená to pořád něco jiného, protože se objevují pořád nové a nové výzvy, nebo je to pořád to stejný, jo, jenom prostě v jiném kontextu? No ten rozmer tých sociálnych sietí to je akože... Asi náš podcast nepočúvajú moji klienti na Spektre, tí tínedžerskí, ale tak ja im to aj teraz hovorím, lebo na Slovensku je pripravovaný zákon o tom, že deti do 16 rokov budú mať zakázané sociálne siete a v podstate ako keby mladí do 18 rokov budú v chránenom režime. Je to neskoro, ale ja si myslím, že je to dôležité. Jasné, že by bolo super, keby to bolo posilnené aj nejakou výchovou alebo proste prácou s kritickým myslením a tak ďalej. A aj s hodnotami a aj so všetkým, že nielen niečo zobrať a nič nedať. No. Ale myslím si, že tie sociálne siete nás naozaj trošku, aj to vidím na tých deckách, akože tam je tak veľa možností od paralelových víziev, od toho, kto sa skôr dostane na psychiatriu a čo urobí, akože čo si aj oni zdieľajú a proste posielajú. Jasné, že to sú extrémy a že nie každé dieťa, ktoré používa sociálne siete, akože na toto nabehne, ale tie rizika sú tam ako keby vysoké. Poruchy príjmu potravy a vôbec akože nejaké... Ja keď počujem niektoré svoje klientky 13-ročné, ako si robia skincare a ja, že preboha, veď ty máš proste úplne tú najviac vyživenú tvár teraz v tomto mladom, krásnom ako keby veku. Jaká tam má byť skincare? A kopec ďalších akože takých vecí opäť na nejaký tlak na výkon, na krásu, na to byť taká, aká mám byť. Na tých sociálnych sieťach to je veľmi rizikové ako keby pre dievčatá a u chalanov veľakrát rezonujú práve tie videohry alebo niečo podobné. No, takže toto podľa mňa určite mení tie rodičovské výzvy. Takže myslím si, že tie výzvy sú určite v niečom iné, ale ja sa zase vrátim k tomu vzťahu, že aj tie výzvy, proste keď to dieťa dôveruje, keď komunikuje veci, s ktorými sa stretáva, tak vtedy je to strašne super a ten rodič ako keby naplnil tú úlohu svoju, lebo on potom s tým môže niečo robiť. Hej. Málo ktoré 13-ročné dieťa vie, čo robiť, keď mu napíše nejaký človek a chce od neho nejaké fotky. Ale keď to dieťa dôveruje tomu svojmu rodičovi a vie, že to neznamená automaticky, že to bude otočené na ňo, že vidíš, ja som ti hovoril, na čo tam chodíš, to nie je bezpečné, ale proste bude to riešiť v jeho prospech a na jeho ochranu a potom ho nejak vhodne edukuje, čo ako ďalej, tak to určite je dôležité. Ale to sú výzvy, ktoré proste bez toho vzťahu je ťažko zvládnuť. Jo, takže zpátky jsme u toho vztahu, u té důležitosti. Prostě naučila se tady jedno pravidlo a to říkáš pořád dokola. Ja tu hovorím aj všetkým rodičom, takže kto to počúva a chcel prísť na konzultáciu, tak ako... Ale nie, tam je to o mnoho viacej individuálne. Rozumím, ale tak jako pořád to je i to stejný téma omývané v té terapii, že prostě všechny techniky by byly zbytečný ve chvíli, pokud bychom neměli ten vztah. A to nás přivádí vlastně vůbec i do té výchovy. A mne to príde vlastne strašne dôležité to ozvučovať, lebo vieš, aj my sme mali proste svoj 5-ročný výcvik a ja som tiež prvé 2,5 roka možno riešila svoje detstvo, prístup mojich rodičov ku mne a proste dôsledky, ktoré som ako keby vnímala vo svojom živote. A ja nenájdem jednu, ktorá by vlastne nebola postavená na tom našom vzťahu.
A veľa je memečiek, nie? Že vlastne za všetko môže matka, že na to si prídu rodičia na terapii, alebo rodičia, teda ľudia na terapii, že za všetko môžu rodičia a detstvo je kľúčové a poďme, neviem, ale proste ono je to jedna z najviac formujúcich ako keby části nášho života. Proto si říkám, že vlastně pro spoustu rodičů to skutečně může být hodně úzkostné a zúzkostňující, že si uvědomují ten tlak, nebo sami zažili náročné dětství, nechtějí vlastně to stejný udělat svým dětem a pak to může být fakt až taková ta hyperprotektivní nebo úzkostná výchova, jo, která vlastně taky je pro nás asi tématem, ale protože já koukám na to, že my už máme hodinu času naplněného, tak možná bychom si to nechali na nějaký podcast Anet je zpovídaná číslo 2. A možná teď jenom do závěru, jenom takové, jestli se setkáváš s nějakým takovým nejčastějším mýtem. Mýtem o tom, co je to dokonalý rodič, nebo nějakým jako mýtem typickým, který prostě už slyšíš, který nějak tak jako běží ohledně rodičovství, co je správné nebo co je špatné, který nějak tak jako nejčastěji rezonuje u tvých klientů, u rodin, který prostě v tobě už tak jako rezonuje. Vieš čo, teraz keď si sa to pýtal, tak mi išlo hlavou to také, že to je moja ako keby moja rodičovská úloha čo najviac to dieťa ako keby pripraviť na život, čo najviac ho naučiť alebo čo najviac strážiť jeho potenciál a pomôcť mu sa rozvíjať. A vlastne keď na to máme možnosti finančné, tak prečo by nemal chodiť na tento krúžok, keď proste urobil skúšky na 8-ročné gymnázium a má taký dobrý intelekt, tak prečo by tam nemal ísť? Taký hrozný tlak na to, že ako keby že zabezpečiť to dieťa v každej jednej takej tej materiálnej oblasti by som asi povedala, že to je vlastne ako keby úloha toho rodiča teraz v západnom svete, ktorý si to môže dovoliť. Ako keby, že naplňať všelijaký potenciál a všelijaké potreby toho dieťaťa na tých 200%, lebo veď si to môžeme dovoliť. To mi niekedy... A jako by to byla vlastně i vizitka čistě jenom toho rodiče, jo? Že vlastně... Ako keby to dieťa bol projekt toho rodiča, niekedy mi to príde. Ale ja tomu ako keby rozumiem, hej, lebo akože to dieťa nosí ich meno, hej, je to nejaká reprezentuje tých rodičov kdekoľvek príde, hej. Jo. Takže v nejakom zmysle, takom povrchnom to nejaký typ projektu je, ale to opäť chce takú zrelosť a odstup od toho, že to proste nie je ako keby to, čo by sme mali tomu dieťaťu za každých okolností dopriať, lebo či už sa bavíme o nejakej odolnosti alebo frustrácii, tak toto ono bude zažívať alebo potrebovať v tom svete. Jo, já si říkám, že totiž i ten projekt někdy potřebuje nechat být a žít si svým vlastním životem a aby ten projekt mohl být dokonalý a svůj jedinečný. Jo, aby to nebylo jenom přání toho rodiče, ale aby to opravdu mohl si najít to dítě, tu svoji autenticitu a osahat si ji i skrz nudu, i skrz nějaký chyby, i skrz prostě nějakou míru samozřejmě přiměřeného ohrožení, jo, které má možnost s tím být v kontaktu. Super. No, my jsme nějak tak jako naplnili čas. Jaké to bylo, Anet, sdílej své pocity, dej mi, jak se cítíš jako profesionálka. Úplne a hlavne, že chcem spať. To ešte cítim. OK. To je moja potreba, ale nie. Ja teda budem rada, keď aj, lebo proste išli sme ako keby v jednej vlne a ak niekoho niečo zarazilo alebo mu prišlo nedostatočne vysvetlené alebo že tam bol blbý príklad, pokojne nám dajte vedieť. Akože ja budem rada, keď dostanem tú spätnú väzbu, lebo
strašne nie som rada, keď niekto si interpretuje moje slova tak, jak som ich určite nemyslela. Jo, takže když budete chtít jakkoliv kritizovat, klidně kritizujte, protože tentokrát to nepůjde za mnou, takže pokojně, buďte v tom otevření. Ne, ale samozřejmě k jakémukoliv dílu, už to tady říkáme často, koukejte i na náš Instagram, Seď a Breč, tam nám můžete psát do zpráv, do komentářů a klidně nám tam můžete dávat nějaký zpětný vazby, za to budeme určitě rádi. No, tak dobrou noc, Přemeček. Fajné, dobrou noc a budeme se těšit na 2. Papa, krásné letné dni. Ahoj, papa.